Ako si Evulienka otvorila ordináciu. Ordináciu si Evulienka zariadila na ráz cestí medzi Žitným lánom, Repným lánom a Ousom. Stáli tam Božie muky, práchnivejúci drevený kríž, pokrytý vyblednutým a popraskaným červeným náterom. To Evulienka potrebovala. Ordinácia predsa má byť označená červeným krížom. Keď sa otvorili púpavy, zvolala Evulienka v bielej odedze a v bielom čepčeku: Ďalší, prosím. Do ordinácie sa vrútil Siseľ. Vari tu už niekto bol? Vari ma už niekto predbehol? Nikto tu nebol, nikto ťa nepredbehol. Ale v ordinácii sa vždy vraví: ďalší, prosím, i keď tam nikto predtým nebol. Čo ti, Siseľ, chýba? Ty si toho včera nemal dosť? Mal, pani doktorka, ospravedlňoval sa Siseľ. Ale ja som dnes dostal taký katar priedušiek, že som oka nezažmúril. Pod chvíľou som nemohol prieduchnúť. Nemohli by ste mi na to niečo dať? Milý Sislík, katar priedušiek, to je vážna vec. Zatvárila sa ustarostene Evulienka. Katar sa lieči hlavne teplom. Pekne sa zober, utekaj do brlôžka a zostaň v ňom aspoň 4 dni. Potom počuchrala Sisľa po chrbátiku, vystrčila ho z ordinácie a zavolala: Ďalší, prosím. Dobrý deň, pani doktorka. Vošla Vrana. Ja chrypím. Som spevavý vták a chrypím. Pozrite sa mi prosím do zobáka. Vrana otvorila zobák. Evulienka sa jej pozrela doň a prikázala: Povedz á. Krá, krá, krá. Predviedla sa jej Vrana ešte niekoľkokrát. Milá Vrana, veď máš hlas celkom normálny, vysvetľovala jej poľná žienka. Nedá sa hovoriť o nejakom zachrípnutí? Však nie, poradovala sa Vrana. Ja som si hneď myslela, že spievam celkom normálne. Viete, pani doktorka, kto mi to nakúkal? Neviem. Sprobujte naschvál hádať, pani doktorka, kto mi nakúkal, že chrypím. Kukučka? Zišlo na Evulienke. Kdeže kukučka, pani doktorka? Škovránok. Škovránok? Veru, on mi nakúkal, že to, čo robím, nie je nejaký spev, ale krákanie.
Teší ma, že ste mi dali za pravdu. Už by som bola uverila, že krákam. Tak teda ja nekrákam a už aj letím. Porúčam sa, pani doktorka. A odletela tak chytro, že jej Evulienka nestihla ani vysvetliť, ako to s tým krákaním je a nie je. Zavolala preto: ďalší, prosím. A kto iný sa do ordinácie nevrútil ako Siseľ. Evuli spustil bez pozdravu, ale potom sa opravil. Pani doktorka, už odletel ten sisľojed. Predstavte si, čo sa mi nestalo. Prešiel ma katar priedušiek a chytili ma krče v pravej prednej nohe. Ba v oboch predných nohách. Urobte mi s nimi dačo, lebo budem chodiť iba po zadných ako vy a neviem, čím budem hrabať. Ty máš teda krče v nohách? Zapochybovala Evulienka. Áno, aj v uchu, pani doktorka. Nastavoval Siseľ svoju malú hlavičku na pohľadkanie. To je pravda, že vážna vec. Krče. Zatvárila sa ustarostene Evulienka. To sa lieči hlavne teplom. Pekne choď do brlôžka a zostaň v ňom najmenej týždeň. Potom ho vystrčila von a zavolala: ďalší, prosím. Do ordinácie vstúpil Škrečok. Bol namosúrený, ani sa nepozdravil, spustil rovno. Hrom do duba, ale som sa načakal. Každý musí počkať, kým príde na rad. Mám iba jedny ruky. Nedala sa Evulienka. Tak čo ťa, Škrečok, bolí? Čo by ma bolelo? Nič. Ešte, aby ma niečo bolelo. Ono to ani takto za nič nestojí. Vrčal Škrečok. Prečo si teda vlastne, Škrečok, prišiel? Pretože je to nariadené. U nás lietali škovránky a každému nariaďovali, že sa sem každý musí prísť liečiť. Tak som teda prišiel, keď je to nariadené. Nič nie je nariadené, Škrečok, odporovala mu Evulienka. Škovránky oznamovali, že sa sem každý môže prísť liečiť. Keď nejaký neduch nemáš, nemusel si sem chodiť. Lenže ty máš, ako vidím, akési opuchnuté líca. Tak sa na ne pozrieme. Otvor pekne ústočká. Neotvorím. Musíš ich otvoriť. Musím vidieť, prečo ti tvár tak opuchla. Čo ťa do toho, nič otvoriť nemusím. Ak ty tak, Škrečok, nebudem ťa liečiť. Otvor pekne papuľku. Neotvorím, otvor si tú svoju, hoci 3-krát. Moju nechaj zatvorenú. Ani ja ti tvoju neotváram.
Teraz už toho mám dosť. Nahnevala sa Evulienka. Po mojich poliach nebude nikto s nejakou chorobou chodiť. Aby to tak dostali aj ostatní. Otvor ústa a to hneď. Neotvorím, uhryznem ťa. Pusť ma, Evulisko, lebo ťa uhryznem. Ale neuhryzol. Evulienka mu šikovne otvorila papuľku a čo to? Škrečok nemal v papuľke nejaký zápal, nejakú opuchlinu. Škrečok mal plné ústa zrniek. Také plné, že sa mu líca oduli ani 2 gule. Ak mi zrnka zoberieš, tak ťa na skutku uhryznem, hrozil. A prsknem na teba a 2 razy. Evulienka mu však papuľku sama zaklopila a vystrčila ho von. Už aj zmizni, mračila sa. Takého pacienta nechcem ani vidieť. Ďalší, prosím. Do ordinácie vbehol Siseľ. Pani doktorka, volal, už nemám krče, ale mám čosi so srdcom. Ono sa mi zastavuje. Pretože máš byť v teple a ležať, spustila Evulienka. Hýbaj do brlôžka a nevstávať skôr ako o mesiac. Ďalší, prosím. Dnu vstúpili 2 myšky. Jedna akoby druhej z oka vypadla. Dobrý deň, myšky, čože vás trápi? Oslovila ich láskavo poľná žienka. Chvostíky, pani doktorka. Poklonila sa úctivo prvá myška. Ja by som vás prosil, aby ste mi predĺžili chvostík. Chcel by som ho mať taký dlhý, ako táto myška. Až teraz si Evulienka všimla, že myšky nie sú, ako by jedna druhej z oka vypadla. Že je každá trošku iná. Že jedna má chvostík kratučký a druhá dlhý. A ja by som prosila, aby ste mi chvostík skrátili. Obrátila sa na ňu druhá myška. Chcela by som ho mať rovnako krátky, ako tuto hraboš. Tá myška s krátkym chvostíkom nebola totiž myška, ale hraboš poľný. Čo vám to zišlo na Začudovala sa Evulienka. Prečo vám mám skracovať a predlžovať chvostíky? Pretože mne nik nepovie hraboš, pretože mne každý povie myška. Žaloval sa poľnej žienke hraboš. Preto chcem mať chvostík dlhý ako myška. Nech som teda naozajstná myška.
A o mne každý vraví, že spotrebujem v poliach hrúzu zrna. Každý vraví, že v poliach sú myši. A zatiaľ to robí hraboš. Tak teda chcem mať krátky chvostík ako hraboš. Lebo nič z toho nemám, že nie som hraboš, ale myška. Žalovala sa myška. No to je teda pekné. Ja mám liečiť choroby a neduhy a vy ma prídete zdržiavať s chvostíkmi. Podľa čoho vás majú potom rozpoznávať? Myška zostane myškou a hraboš hrabošom a basta. Hajde domov i s vašimi chvostíkmi a ukážte sa mi tu len, keď vás niečo bude bolieť. Rozhorlila sa poľná žienka. Myška ani hraboš veru nečakali a cúpi dupy do polí. Ďalší, prosím, vzdychla ústato Evulienka. A do ordinácie tichulinko vošiel Siseľ. Už sa zatvorili púpavy. Zašepolil nesmelo. Už sa, Evulienka, nehnevaj, že som predtým klamal. Mne sa srdiečko veľmi nezastavovalo. Trošku hej, ale nie tak často. Nie tak často? Opakovala po ňom Evulienka. A koľkokrát teda? No, asi tak 4-krát. 4-krát? Začudovala sa. Alebo 3-krát. Opravil sa Siseľ. Tak iba 3-krát. Dala si potvrdiť Evulienka. Bá nie, len 2-krát. Alebo azda raz? Ja sa už ani nepamätám. Neprišiel som kvôli srdiečku, vieš? Prišiel som, či by si ma ešte raz nepovarovala. No poď, ty klamár, usmiala sa Evulienka. A ešte ani nedopovedala, už mala na lone malú hlavičku s veľkými očami, obkreslenými dookola bledými kolieskami.